Mesto Žarnovica oznámuje občanom, že zberné miesto na biologicky reložiteľný zelený odpad, ako sú konáre z opilovania stromov a kríkov, tráva, burina, ktoré sa nachádzalo v meste Žarnovice na konci ulice Slobody, je už zrušené. Toto miesto vlastne bolo vyčistené od všetkých, od tohto celého biologicky rozložiteľného zeleného odpadu. Boli tam vlastne vykonané úpravy. Zároveň na toto miesto bude teda osadená aj tabuľa, kde bude vlastne občanom formou upozornenia oznámené, že toto miesto teda je zrušené, že je tu zákaz ukladať tento biologicky rozložiteľný zelený odpad, ako teda sú konáre, tráva, burina, ale zároveň je aj zákaz tu ukladať na zrušenom zbernom mieste akýkoľvek iný druh komunálneho odpadu. Podľa zákona o odpadoch vlastne za uloženie vlastne odpadu na inom mieste, než na mieste určenom obcov alebo teda mestom, hrozí teda pokuta až do výšky 1500 eur. Tabuľa s týmto upozornením bude umiestnená aj vlastne na konci teda ulice Slobody pri dopravnej značke, ktorá vlastne nás informuje o tom, že je tam zákaz prejazdu všetkých motorových vozidiel. No a táto tabuľa upozornení bude umiestnená aj priamo na zrušenom zbernom mieste a taktiež toto vlastne miesto bude monitorované kamerovým systémom. Zároveň by som teda ešte chcela aj upozorniť občanov, že často sa stáva, že teda tej sídliskovej časti mesta, že pri nádobách na komunálny odpad často končí aj odpad, vlastne, ktorý tam nepatrí. Čiže je to najmä objemný odpad, rovný stavebný odpad. Preto si teda dovolujem upozorniť všetkých tých, ktorí vzniká takýto druh odpadu, aby tento odpad odniesli priamo na zberný dvor, na mestský podnik služieb, ktorý sa nachádza na ulici Partizánskej. Tento odpad každý občan, ktorý má trvalý pobyt v Žarnovici, má možnosť odovzdať bezplatne na zberný dvor, čiže keď si chce vlastne vyhodiť starú skriňu, gauč, alebo vlastne prerába si bytové jadro, ostáva mu stará WC miesta alebo nejaké obkladačky. Každý teda má právo teda odniesť si to na ten zberný dvor. Čiže už za ten objemný odpad teda občan neplatí. Jedine za čo platí je za ten drobný stavebný odpad, ako sú napríklad teda tie obkladačky prerábania bytu. A tento vlastne poplatok je vyčíslený alebo je spoplatnený na základe Všeobecného záväzného nariadenia o miestnych daniach a poplatku za komunálne a drobné stavebné odpady. Vážení plochodrážni fanúšikovia, dovolte, aby som vás pozval v mene Speedway klubu Žarnovica na najvýznamnejšie podujatie v histórii slovenskej plochej dráhy, ktorým bude Grand Prix Challenge. Organizujeme ho v sobotu 21. augusta so začiatkom o 13:30. Na štarte sa zídu pretekári absolútnej svetovej plochodrážnej špičky, nebudú chýbať asi z Grand Prix, majster sveta, majstri Európy a samozrejme Maťo Vaculík. Pôjde o veľa, lebo len traja najlepší sa dostanú do budúcoročného seriálu Grand Prix. Toto podujatie môžeme zorganizovať aj vďaka finančnej podpore Banskobystrického samosprávneho kraja, regiónu Gron, Krajskej organizácie cestovného ruchu a SPP. Takže tešíme sa na vás v sobotu 21. augusta o 13:30. Prehúpli sme sa do posledného mesiaca letných prázdnin, ktorom vás čaká množstvo zaujímavých kultúrno-športových podujatí. Poďme si ich teda postupne predstaviť. Mesto Žarnovica srdečne pozýva všetkých prázdninujúcich kamarátov a rodičov na bosonohú olympiádu, ktorá sa bude konať vo štvrtok 12. augusta o 17. hodine v chill-out zóne pri základnej škole na ulici Fraňa Krála v Žarnovici. Deti sa môžu tešiť na hravé originálne stanovištie a na zábavné cvičenia na senzorickej dráhe s balančnými pomôckami. Pre rodičov je pripravená odborná prednáška fyzioterapeuta na tému vývoja detských nôh. Počas celej doby trvania bude možnosť odborného vyšetrenia, ktoré bude spoplatnené, ktoré v sebe zahŕňa konzultáciu s podologickým vyšetrením.
Prineste si zo sebou dobrú náladu, pitný režim a deky. Tešíme sa na všetkých bosonožcov. Občianske združenie na záchranu hradu Revište v spolupráci s mestom Žarnovica pozýva na podujatie Strašidelná noc hradov a zrúcanie na Revišti, ktorá sa uskutoční v sobotu 14. augusta o 18.30. Radi sa bojíte? Tak táto akcia je práve perfektná pre vás. Stretnete tu strašidlá od výmyslu sveta, alebo napríklad aj rytierov z Vierfortis či Šaša Jara so Slimakom Turbom. Ste vítaní. Nezisková organizácia Stefany pozýva na kreatívny workshop malovania, ktorý sa bude konať vo štvrtok 19. augusta v Chilladzone v Žarnovici. Témou workshopu bude malovanie na lúke. Deti sa naučia, ako sa kreslia kvietky, lienky a motýle a okrem maliev na veľkoformátové papiere si deti vyskúšajú tiež výrobu príveskov a magnetiek s motívmi lúky, ktoré si môžu odniesť domov na pamiatku alebo darovať svojim rodičom. Workshop je vhodný pre deti od 3 do 10 rokov. Materiálu je dosť, takže sa tešíme na všetkých malých kreatívcov. Mesto Žarnovica pozýva na hudobné podujatie Hudba v parku, ktoré sa uskutoční v piatok 20. augusta od 18.30 v parku pri kostole. Pôjde o tzv. Predskokanskú akciu najprestížnejšej športovej udalosti Žarnovici Grand Prix Challenge, organizovaná občianskym združením Speedway Club. Piatkový večer začne autogramiádou motocyklového plochodrážnika Martina Vaculíka a bude pokračovať sprievode hudobných skupín Arkon a Virvar. Tento športovo-kultúrny večer si určite nenechajte ujsť. Mesto Žarnovica srdečne pozýva aj na ďalšie prečítané leto, ktoré sa bude konať vo štvrtok 26. augusta o 17. hodine opäť v parku s fontánou pri kultúrnom dome. Tému posledného prečítaného leta, do ktorého je zapojená naša mestská knižnica, je vytrvalosť. Okrem prečítanej rozprávky bude pre deti pripravených niekoľko aktivít spojených s vytrvalosťou, napríklad aj prekážková dráha. Doneste si športové oblečenie, napumpované svaly, dobrú náladu a verím, že sa s letom spoločne rozlúčime v čo najväčšom počte. Mesto Žarnovica pozýva aj na premietanie filmu Afrika na pionieri, spojenú s besedou s cestovateľom, dobrodruhom a milovníkom motoriek Marekom Slobodníkom. Podujatie sa uskutoční v parku pri kostole piatok dňa 27. augusta o 20. hodine. Marek nám porozpráva, prečo sa rozhodol vycestovať tak ďaleko a prečo práve na pionieri. Opíše dýchberúce zážitky zo svojich ciest. Tešíme sa na všetkých milovníkov cestovania. Automotoklub Plochá dráha Žarnovica vás pozýva na 57. ročný Pežekovo zlatú prilbu SMP, ktorý sa uskutoční 29. augusta s začiatkom o 13.30 hodine. Bližšie informácie a predpredaj lístkov na www.zlataprilba.sk. Tešíme sa na vás.